či vidíte tú bodku pozadí. To je môj syn. Sice by nedorezali, sa bojím, keď je tak ďaleko. Ale tak, nevadí. Plávať vie tak. Dúfam, že sa nič nestane. Ale úplne vzadu a nevidno. A dnes je takáto nádhera tu u nás. Ľudí je opäť málo do obedu. Si radi pospia turisti. A môj kajík je úplne vzadu. Takáto nádhera. Úplne vzadu a nevidno ho. Okruh Gorný v júli. Za mňa určite áno. Dnes je už síce 28. júna. Po vysvedčení. Som skvelá matka, lebo neviem, aké mali moje deti zdávky. Ale tak nejaké dvoječky boli, ale na známkach nezáleží. Hlavne nech sa snažia. Tak a už ho vidíme lepšie. Takže šikovný je. Ale nie, v tomto nie je po mne, lebo ja sa bojím hlbokej vody. Ale som pyšná na neho. Ale už budem musieť prestať točiť, lebo nemá rád, keď ho točím zblízka a vidím mu tvár. Takže ho budem rešpektovať. Čiže takto.